No, teraz to, že je také autentické, nevadí. Tak, mám dnes narodeniny, je 2. júla, samozrejme môj najobľúbenejší deň v roku. A som taká vďačná, šťastná, som tuto v Berlíne. Dostala som aj koláčiky, tento je od Manuelovej mamy a tento je od frajerky Manuelovho brata. A tu som dostala kolobežku, tak z tej som úplne nadšená. Je tu aj, že Livia La napísané, tak to je nádherné. Akože ja keď som to ráno uvidela, tak som až plakala od dojatia, lebo presne v mojej farbe krásny fond. Takže takéto narodeninky mám. Úplne som milo prekvapená, nečakala som to. Takže som maximálne vďačná za to všetko, že tu môžem byť a že som dostala takéto pozornosti od ľudí, ktorí ma majú rádi. Tak a poďme teraz na takú tú spirituálnu časť toho, čo možno je vhodné urobiť v deň narodenín, respektíve pred nimi. Takže 29. narodeninám, ešte deň predtým, teda vlastne 1. júla, som si napísala taký papier, volá sa to, že želania 29. A bolo to asi tak večer, dokonca v noci. Teraz vám ukážem z toho video. A ja som si tam napísala, že vlastne, aký by som vlastne chcela mať ten rok nastávajúci. A že čo vlastne by som chcela zmeniť, respektíve čo pustiť, aby som sa vlastne mala sama v sebe lepšie. Čiže to je taká moja rada, možno pre každého z vás, ktorý ste taký introspektívny ako ja, že je fajn, ak možno sa na tie narodeniny alebo respektíve deň pred nimi zamyslíte nad sebou a aj zvážite, že čo by ste chceli do toho budúceho roku zmeniť a ako by ste sa chceli posunúť. Takže ja som si to napísala, že pustiť všetko staré, čo nepotrebujem. Všetky úzkosti, strachy, obavy a rôzne hlúposti a začať žiť v radosti. Pustite toto všetko a veriť. To je úplne moja hlavná téma, akože veriť a naučiť sa púšťať. Potom som si napísala, pracovať na svojom ženstve, byť taká ako keby stálejšia a pevnejšia v sebe, aby som sa vlastne ja sama o seba vedela oprieť a aby som sa vedela ustať. Takže to bolo s tým ženstvom. No. Ešte som si to napísala, že dovoliť si usadiť sa a nájsť v tom ten pokoj a neutekať, lebo ja mám takú trošku tendenciu utekať aj do zahraničia, aj hocikam. Ďalej som si napísala, dovoliť si zažívať nové veci, menej súdiť, lebo ja som dosť taká, akože priznám sa, že dosť súdim a na tom by som chcela popracovať a viac sa otvoriť novým možnostiam, novým pohľadom, novým zážitkom a novým skúsenostiam. No, takže to. Potom som si to napísala, že byť dobrá bytosť a želať všetkým dobro a dovoliť aj sebe dobro prijať. A dovoliť druhým milovať ma bez strachu. Otvoriť sa spolupráci a sebarealizácii, nesúdiť, nebáť sa, otvoriť sa novým možnostiam a brať to ako hru. Hrať sa. Dovoliť si žiariť a prijímať, rozpúšťať strachy a dať sa znova na takúto duchovnú cestu, na ktorej, keď ja som, tak som spokojná. A veriť, tri výkrečníky. Takže očividne tento rok chcem už aj žiť tú dôveru a vieru, pretože tú 28-ku som dosť o tej viere premyšľala, ale až tak v praxi som ju nezažívala. Takže v tej 29-ke by som viac chcela vlastne ako by púšťať tie veci. A vlastne na konci toho všetko, ako som si to písala, mi tak napadlo, že mala by som vlastne začať žiť tento rok, ako keby to bol môj posledný rok môjho života. Ako keby som každý deň žila tak, ako keby bol to môj posledný deň. A vlastne každý deň, aby som oslovovala každý deň a ďakovala za neho a za všetko, čo mám, lebo práve, že ja sa mám dosť dobre, tak aby som proste ďakovala a bola v tej vďačnosti. Lebo niekedy si poviem, že mám sa dosť dobrá, že nie som dostatočne vďačná, alebo že dostatočne nepomáham druhým, alebo proste potom začnem z toho cítiť vinu. A tak by som si povedala, že tento 29. rok chcem prežiť, aby... Manuel, do you need something? Now? Pardon za prerušenie, musela som Manuelovi pomôcť s nejakou technickou vecou, takže už som späť. Takže hovorila som tu o tej myšlienke, že žiť každý deň, ako keby bol môj posledný. A... myslím si, že je to pre mňa zaujímavá skúška, keďže ja som dosť taký človek, že akože rozmýšľajúci, plánujúci a dosť sa zaťažujúci.
tak skúsiť naozaj žiť tak, že viac púšťať tie veci a radovať sa a byť vďačná a oceňovať všetko, čo mám. A namiesto toho, aby som cítila vinu, že to mám, tak namiesto toho sa radovať a proste cítiť to také požehnanie, že to mám a byť za to vďačná. Takže mám tu napísané, že otvoriť sa a byť dobrá na ľudí a každý deň ďakovať a oslovať život a všetko, čo mám. Pokora, vďačnosť, láska, odpustenie, prúdenie, prijatie, nový pohľad, nový život, nová Lívia. Tak snáď ostanem teda rovnaká, ale zároveň s týmito novými aspektami mňa. Pretože ja si myslím, že som celkom dobrý človek, ale často mi práve tie moje rôzne strachy a tá taká račikovská povaha bráni púšťa to, čo už nepotrebujem. Takže skúsiť žiť tento rok inak a na novo, skúsiť pustiť to, čo už poznám, a žiť, ako keby to bol môj posledný rok. Skúsiť to inak. Takže takúto introspekciu som si napísala. No a samozrejme, ja tým nemyslím, hej, teda, že budem každý deň žúrovať, alebo nebudem zodpovedná. To tým vôbec nemyslím. Zodpovedná budem stále. Skôr tým myslím niečo také, že viac ako keby radovať v tom živote a viac si ho v podstate užívať. Ja neviem, každý deň cvičiť jogu, ráno si zacvičiť, ako aj dnes na narodeniny. Prvé, čo som urobila, som si zacvičila jogu. Ako tu teraz môžete vidieť vo videu ďalej. Lebo tá yoga ma tak akože prepája so sebou a cítim sa taká, že mi tá prúdi tá energia, že som taká aj fyzicky pružnejšia, aj vnútorne cítim to rozprúdenie energie a som taká ľahšia, prepojenejšia so sebou. Potom samozrejme behať. Mne to behanie veľmi pomáha. Tu teraz vidíte fotky, respektíve videá z lesa, z berlínskeho lesa, ktorý ja úplne milujem, pretože tam je taká úžasná energia, taká láskyplná, objímajúca. Takže takto si zabehať vždy. To mi zase pomáha, keď ja mám nejaké tie rôzne emócie, lebo ja som emočný typ, tak to behanie mi pomôže tak trošku pustiť tie emócie, respektíve vybiť si ich preč. Takže behanie naozaj mi veľmi pomáha, takže to samozrejme chcem robiť. Ďalej takisto si potom urobiť nejaké zdravé, krásne raňajky, vysokovibračné, zdravé jedlo, plné živín. Ja som akože skôr vegánka, akože im aj ryby, aj vajíčka, ale to jedlo je pre mňa dôležité. Samozrejme, dobré vzťahy, vytvárať si tie vzťahy a dať tie vzťahy na, ako keby na prvé miesto, pretože to je to, čo naozaj potrebujem aj to pre svoje také psychické zdravie a psychický pokoj, lebo tie vzťahy sú pre mňa veľmi dôležité, takisto seba rozvoj, nejaká tá práca. Takže neznamená to, že teraz budem akože nič nerobiť, ale chcem robiť to, čo ma baví, či už to je yoga, beh, čítanie knížiek, sebarealizácia, zdravé jedlo, vzťahy a proste robiť to tak s takou ľahkosťou, radosťou a žiť naozaj, ako keby ten deň bol posledný a ako keby šíriť to dobro a tú lásku zo seba. Takže toto je moje želanie na môj rok číslo 29. Takže budem pracovať na tom, aby sa mi to podarilo a myslím si, že keď som si to už tak stanovila a rozhodla sa, tak má to veľký potenciál na to, aby sa to podarilo. Takže tak. Takže týmto videom vás chcem vlastne inšpirovať, že vlastne aj vy môžete využiť ten svoj narodeninový deň a ten prednarodeninový deň na to, aby ste si stanovili takéto ciele a zámery, čo chcete vlastne v tom danom ďalšom roku dosiahnuť, ako sa chcete správať, ako chcete konať. A vlastne každý rok má aj inú vibráciu. Ja som teraz v 28. bola vo vibrácii čísla 4, idem do 5, takže číslo 5, neviem presne, čo to znamená, viem, že je to taká nejaká integrita, sloboda, taká možno sebarealizácia v istom zmysle a mentálna energia. Takže sa teším. Musím si to ešte naštudovať, čo presne znamená táto energia. Ak vás to zaujíma, ako si vypočítať, v akom teraz ste období, tak si vlastne spočítate svoj deň a mesiac narodenia, teda napríklad 2.7, 2 plus 7 je 9, plus si spočítate rok, čiže 2 plus 2 plus 1, to je 2021, to je číslo 5. A teraz si spočítate 9 plus 5, a to je vlastne 14, a spočítate si 1 plus 4 a vyjde vám 5. A práve preto je tá vibrácia roku 5. Takže takto si môžete pozrieť, čo vás čaká a čo vás neminie. Taký tip a trik. No a vlastne ako keby z takého numerologického hľadiska. No a potom samozrejme je fajn na tie narodeniny tak poďakovať. Poďakovať za to, že ste na tejto zemi. Pretože keď to tu nie je ľahké a vládne tu veľa rôznych ako keby takých polaritných situácií a tak, tak je to tu
fajn, pretože my všetci sme sa sami rozhodli, že tu prídeme, aby sme sa niečo naučili, aby sme rástli. Takže je to naša slobodná voľba a preto za to treba byť vďačný. Takže toľko asi odo mňa, z môjho kanála, z mojich narodenín. Trošku som vás takto zobrala do môjho súkromia, takže verím, že sa vám toto video páčilo, že vás aj trošku inšpirovalo a niečo z neho aj uplatnite vo vašich narodeninách, či už introspekciu, alebo stanovenie si cieľov a zámerov, alebo napríklad tú vďačnosť, alebo vypočítať si, akú vibráciu má ten rok, v ktorom sa práve nachádzate. Takže ďakujem, že ste si ma pozreli. Ak sa vám toto video páčilo, ak sa vám páčim napríklad aj ja, tak budem veľmi rada, ak dáte like na toto video a takisto začnete odoberať môj kanál Liviala. Tak to už je z môjho videa všetko, aj z mojich narodenín. A ja sa s vami lúčim. Majte sa krásne. Ahojte.